Zabíjam ľudí. Profesionálne. Na objednávku pre zločinecký syndikát. Včera to bol job ako každý iný. Za veľké prachy nič zvláštne. Triáda z Hongkongu sa posledných 6 mesiacov pokúšala dostať medzi miestny drogový kartel. Mojím cieľom bol ich muž číslo 1 v Los Angeles. Don King. No? Na čo čakáš? Potom z ničoho nič mi hlavu preletela šialená myšlienka, ako rána zblízka do 45-ky. Vyhral som niečo. Svoj život som